Máme ženu 40 bez zemi priamo z letiska. Letela z Nepálu a odpadla v lietadle. Podozrenie na ťažkú sepsu. Pani Chrobáková je tvoja príbuzná alebo známa? Ale to tu teraz neriešime, nechcem, aby prišla o nohu. No, niečo si u mňa zabudol. A čo? Nevieš? Nie. Toto. Čo ak to praskne? Nemali by sme to Baši povedať. Marková síce chlastá, ale blbá nie je. Nedovolíte, aby si ju kontrolovala. Kto ja vie, že ju budem kontrolovať ja? Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.